Takže v tomto videu si pozrieme, ako nahodiť nový výkaz do produktov. Čiže v prvom rade, keď sa prihlásime do produktov, otvoríme si produkty a nájdeme si produkt, do ktorého výkaz chceme nahodiť. Čiže pre tento účel som si pripravil výkaz Chardonnay. Je to cháčkový výrobok, čiže Neurová fľaša. Nájdeme v produktoch radu Noir. Môžeme si to vyfiltrovať, alebo môžeme hľadať v celom tomto zozname a nájdeme si Chardonnay. V tomto momente by bolo dobré, keby sme si za každým, keď nahádzujeme nový výkaz, skontrolovali aj, či sedia jednotlivé hodnoty. Pokiaľ nie, treba ich upraviť. Čiže klikneme na toto V ako výkaz a dostaneme sa do zoznamu daného výrobku Chateau Noir Chardonnay, kde už máme nahodené nejaké výkazy z minulosti. A to konkrétne z 26.11.2024 L236 a L678 dávku. Keď chceme pridať nový výkaz, čiže tu sa nám objavilo v tomto spodnom menu plusko, čiže ja môžem ísť naspäť a ešte raz. Keby klikneme na to plusko teraz, tak pridávame nový produkt, pokiaľ máte na to oprávnenie. V tomto prípade ideme pridať výkaz, čiže keď sa preklikneme do Chardonnay, tak v tomto prípade plusko pridáva už nový výkaz. Čiže klikneme naň. Zobrazil sa nám denný výkaz, kde je taký návrh už niektorých hodnôt, ktoré sú vyplnené a čerpajú sa z produktov. V tomto rozhraní sa ešte môžeme vrátiť späť, bez toho, aby sa niečo uložilo. Ak však chceme pokračovať, môžeme to uložiť tak, ako to je, čiže kliknem len na túto disketku a uložím a vytvorí sa nový výkaz s tým, že následne ho len upravím hodnoty, ktoré potrebujem, alebo už na začiatku začneme upravovať hlavičku. Čiže ja v tomto prípade zmením tento dátum, pretože upravujeme výkaz. Výkaz Chardonnay z 10.1.2025. Vidíme tu ďalej na tom výkaze, toto je vlastne sken z papierového výkazu, vidíme tu akostné, odrodové, Nitrianska vinohradnícka oblasť, ročník 2024 a dávka a ďalšie hodnoty. Čiže teraz sa prekliknem späť na produkty a prvé zadáme prívlastok, čiže akostné, odrodové víno, vinohradnícka oblasť je Nitrianska. Ročník na výkaze je 2024. Dávka je uvedená L236. L236. Séria sa v tomto prípade séria sa nachádza na výkaze tu za EANom a to je 5013. Čiže to je údaj, ktorý sa nachádza na kartóne. Znova sa prekliknem do produktov. 5013. Ďalšie hodnoty tu nebudem nahádzovať, prejdeme do výkazu samotného, čiže uložím si tento výkaz a hneď nás to previedlo do plnohodnotného výkazu, ktorý môžeme dokončiť a vyplniť. Čiže keď začneme zhora, zase pokračujeme, tak tu máme už ten dátum a tie hodnoty, ktoré sme predvyplnili. Čiže dátum máme, tu upozorním, že tu si prepíname hlavná a tlaková plnička. Čiže v tomto prípade je to tiché víno, takže je to hlavná plnička. Potom na základe toho sa dávajú jednotlivé hodnoty do prehľadu jednotlivých plničiek. Čiže ďalší údaj, ktorý tu máme, je čas. Čiže čas plnenia tu máme od 10.30 do 14.15.
Nastavíme čas 10:30 až 14:15. Dobre, tieto hodnoty meniť nemôžeme, ale boli predvyplnené už z produktov, to znamená rada, odroda. Prívlastok, vinohranická odolnosť sme si doplnili, ročník, dávku tiež. Objem bol predvyplnený, ale keby sme chceli, môžeme ho upraviť. Neodporúčam to. Tieto základné hodnoty by som nechal tak. Avšak je to možné. To je v prípade hlavne, že keby náhodou sa nejaká fľaša zmenila s nejakým iným objemom výnimočne pod danou odrodou, ale bolo by v tom, ten výkaz by sa uložil s týmito hodnotami, ale bolo by lepšie to upraviť už na začiatku v produktoch. Dobre, EAN fľaša a EAN kartón, tie už sú dané. Avšak môžem urobiť možnosť, že by to bolo, že by boli možné tie EANy zdať smazať, lebo niekedy máme výkazy pre externistov a v tom prípade sa tie EANy nedávajú, ale to už je vec dohody, či ich dávať zvlášť. Bolo by to lepšie dávať zvlášť. Sériu sme si už nahodili. Ideme do ďalšieho bodu a to sú analytické hodnoty. Čiže tu máme analytické hodnoty z daného výkazu s tým, že tieto analytické hodnoty momentálne je do výkazu nutné nahodiť. Ale v budúcnosti bude aj taká možnosť, že sa budú dané hodnoty môcť stiahnuť z analýz z laboratória. Momentálne na to systém nie je vytvorený, začíname výkazmi. Čiže nahodíme nádobu NC95, EZO voľný je 34, síra celková je 136, alkohol máme 12,41, to je alkohol alfa-brukerom a teraz ideme na alkohol piknometrický a to je 12,29. 12,29. Tu si môžeme všimnúť na výkaze, je ešte uvádzaná stará hodnota alkohol ebulioskopický. Toto už neplatí, dneska to robíme pomocou brukeru. Kyseliny celkové 6,39. Tuto vo výkaze to momentálne ešte nefunguje, ale neskôr si tu môžeme nastaviť aj nejaké limitné hodnoty v prípade, že keď prekročíme legislatívne alebo interne daný limit, aby nás to upozornilo, že je tam nejaký problém. A potom sa už môžeme dohodnúť, že či najprv musí výkaz v takomto prípade schváliť nejaký technológ, pivničný majster a podobne. Kyseliny prchavé 0,43, cukor 9,2, pH je 3,5. Extrakt celkový máme 30,9. Relatívna hustota je 0,99557. Proteotest je v tomto prípade 4,42. Tepelný test je negatívny. Filter test je 9. Dám takto pomočku 3. A test integrity 18,8. Dobre, takže hodnoty analytické máme vyplnené. Následuje materiál MTZ. Po celý čas vyplnenia daného výkazu si môžeme daný výkaz uložiť touto disketkou. Čiže pokiaľ by sme teraz z tohto výkazu vyšli, môžem ukázať, napríklad takto krok späť, tak už ho tu máme uložený. Čiže tu si vidím dátum plnenia 10.1.25. Znova kliknem na toto oko. A vidíme, že hodnoty sa nám tu uložili. Pokračujeme ďalej na materiál MTZ. Materiál MTZ je už predvyplnený z produktov tak, ako to bolo nastavené.
V prípade však, že vypadol nejaký materiál a máme umožnené použiť niečo iné, môžeme si tu dané, dané materiály meniť. Čiže ja neviem, napríklad tu máme deltu 44x23, môžem ju zmeniť na niečo iné, neutrocore trebárs, hej. Čiže v tomto prípade to necháme tak, tu by sme doplnili názov medaily, pokiaľ by bola. Teraz tu máme ďalšie hodnoty a to je meranie. Meranie na výkaze vyzerá takto. Môžeme ho tam dohodiť. Musím však upozorniť, že pokiaľ ideme do špeciálneho menu, to znamená v tomto prípade klikneme na meranie, je nutné si predtým výkaz uložiť, pretože inak by sme prišli o hodnoty, ktoré sme nahodili a ešte ich nemáme uložené. Teraz už hodnoty máme uložené, respektíve sme ich mali aj predtým, lebo som vám ukazoval pred chvíľou, že keď vyjdeme z toho výkazu, hodnoty zostanú uložené, ale kebyže napríklad tu napíšem niečo a teraz ideme do merania a idem späť, tak sa to neuložilo. Keď však dáme test, uložiť a ideme do merania a späť, tak už sa nám to tu uložilo. Čiže ja tento názov vymažem, uložím a idem do merania. Čiže je na vás, jak si to rozložíte. Ja som to zvykol nahadzovať tak, že si nahodím všetky hodnoty, ktoré sú na výkaze a až následne si dávam tieto doplnkové hodnoty. V tomto prípade však ideme do poradia, takže sme si to uložili priebežne. Ideme na meranie. V meraní sa nám zobrazilo rozhranie, kde momentálne nie sú žiadne hodnoty. S tým, že čas je tu preddefinovaný a to je teraz, s tým, že si ho vieme upravovať. Čiže pokiaľ by sme zadávali hodnoty v reálnom čase, je to možné. S tým, že všetky tieto jednotlivé časti, ktoré tu máme preddefinované, polotovary, meranie, iné práce a tak ďalej, zamestnanci, meranie hladiny, to môžeme dať na to povolenia aj iným zamestnancom. Napríklad majsterka vo flaškovni má prístup ku všetkému, čo sa týka výkazu. Ale napríklad obsluha plničky by mala možnosť doplňať len meranie hladiny, trebárs, alebo napríklad šarže, uzáverov, kartónov, záklopiek a podobne. Po prípade meranie. Takže to si vieme nastaviť aj zvlášť samostatne a môžete delegovať na jednotlivých ľudí, pokiaľ majú na to čas, aby tieto údaje vyplňali za vás za pochodu cez mobil, tablet alebo počítač. Prejdime do rozhrania merania a doplňme tieto tu údaje. To znamená, tu je čas, kyslík vo fľaši nebol meraný, je tu COčko vo fľaši, teplota vína, teplota fľaškovne a vlhkosť fľašovne. Takže poďme nahadzovať meranie. Čiže čas bol 10:50, CO2 sme mali 815, teplota je 13,1. Inak celý výkaz so všetkými hodnotami mi trvalo priemerne nahodiť tak 10 minút, keď mám už všetky hodnoty. Keď to nahadzujete priebežne, tak sa to samozrejme robí počas dňa. Dobre, čiže v tomto prípade už máme hodnoty, ktoré sme nahodili vo vrchnom riadku. Môžeme nahadzovať ďalšie s tým, že ich vieme aj upravovať, respektíve mazať. Čiže keby klikneme na toto, môžeme vymazať meranie. A meranie je vymazané. Tým pádom ho môžem nahodiť znova. Keby sme chceli meranie upraviť, tak klikneme na upraviť. Zobrazí sa nám, naozaj chcete upraviť túto položku a trebárs dáme vlhkosť na 21.
upraviť meranie a už je upravená. A vráti nás to späť do hlavného menu. S tým, že zmením naspäť. Tak a pridáme ďalšie meranie. Ďalšie meranie bolo o 11:20. Tu sme však mali len teplotu. Pridať meranie. Ďalšie meranie je 12:45. Inak v tomto prípade, keď dáme pridať meranie, tak hodnoty sú uložené. Vidíme, že tu nemáme žiadnu disketku, na ktorú by sme klikali pre uloženie. Pretože počítač vždy potrebuje vedieť, keď niečo zapíšeme, že čo s tým chceme urobiť, v tomto prípade hneď uložiť, pokiaľ to nie je nastavené nejaké priebežné ukladanie. Čiže tým, že idete na meranie, tak ho zároveň pridáte a sú uložené všetky hodnoty. $13.50, 950, 13,1, 21,4 a 20. Pridať meranie. Tým pádom máme všetky merania, ktoré sú na výkaze uložené. Ideme späť a už vidíme dané hodnoty aj v hlavnom výkaze tu. Teraz pridáme prestoje. Prestoj tu máme iba jeden od 14.15 do 14.45. 14.15 do 14.45 a dôvod prestoja bola zmena vína. Pridať prestroj. A už ho máme evidovaný aj tu. V tomto čase odtedy dotedy zmena vína. Tento prestoj sa eviduje aj do prehľadu, to si ukážeme neskôr. Môže byť predmetom diskusie, akým spôsobom daný prehľad následne evidovať. V podstate aj tu v celkovom výkaze, pretože plnenie predbiehalo od 14.15, teda od 10.30 do 14.15, ale prestoj máme až potom, následne. Čiže rátať ho do výkazu, alebo nerátať ho do výkazu, alebo to skôr rátať do celého dňa. Je to otázka, ako si to nastavíme, môže byť predmetom diskusie. Iné práce v tomto prípade neboli. Čiže mohli by sme si napísať pokusne nejaké iné práce, ale v tomto prípade neboli, tak to tam nebudem pridávať. Tiež je to obdobne ako prestoje. Pristúpime k stavu počítadiel, čo je asi najhlavnejší údaj tohto výkazu. Čiže začiatok stavu väčšinou píšu, čo som si všimol do výkazu, vždy počiatočný 0. Takže môžeme sa toho držať. Pokiaľ by nepísali 0, jedno akú hodnotu tam napíšu, vypočíta sa následne tu na rozdiel odpočítaním daných hodnot. Čiže v tomto prípade idem napísať rozdiely. 13,032, 13,032, 13,050, 13,050, 13,036, a počet kartónov je 2171. Do archívu vyšli 4 fľaše, do laboratória 2. Výdaj sklad hotových výrobkov. Do skladu išlo 13 026. V tomto prípade, keď dáme uložiť, tak tu si môžeme všimnúť, že tento rozdiel sa nám prepočítal. Tu sa nám vypočítalo, išlo 22 paliet, 59 kartónov a 0 fliaš zvlášť. To je taký prepočet, aby si vedeli overiť, koľko bolo paliet. Na tej jednej palete to bola taká pol paleta, čiže kartónov, a ešte fliašky bol otvorený kartón, keby nebol jeden kartón plný.
Toto sa počíta na základe toho, koľko kusov je na palete a v kartóne podľa údajov, ktoré sú zadané v produktoch. Tu na údaj, ktorý sme zadali, že išlo do skladu 13 026 fliaš, tak archív Alabák sa odpočítal, to je 6 kusov, čiže nám ostalo 13 032 bola výroba celkom, čo sa vyrobilo celkom a prepočítal sa nám aj údaj z pivnice, to je 9823 litrov na základe objemu fľaše. Čiže toto sa predtým prepočítavalo a teraz sa to už robí automaticky. Automatické prepočty, ktoré sa robí, je rozdiel, výdaj do pivnice, tento výroba celkom z výroby do skladu a ešte tento prepočet palety, kartóny, fľaše. Pokiaľ by výroba celkom bola väčšia ako jedno z týchto čísel, tak by sa tu vypísal oznam, že je prekročený tento limit. Skrátka je tu také upozornenie, že niečo nie je v poriadku. Čiže to sa všetko prepočíta hneď po uložení. Kontrola hotového výrobku. Ten máme na výkaze tu. Čiže keď si pozrieme túto kontrolu hotového výrobku, snažil som sa urobiť tak, aby bola aj na tom výkaze tak, jak sú na to ľudia možno čo najviac zvyknutí. To znamená, na nástreku by mal byť tento údaj, rok, potom je tu dátum plnenia a nakoniec dávka. S tým, že tu nie je 2025, ale iba 25, to si môžeme donastaviť neskôr. Nasleduje víno, prívlastok, etiketa, aká sa použila, uzáver, záklopka, dátum plnenia a dávka, EAN, fľaša, EAN, kartón, séria, poprípade medaila. S tým, že alkohol, ktorý sa dáva na etiketu, sa spriemeruje z tých, ktoré máme vyššie, ako si teda majsterky určia, ktorému sa priklonia. Čiže napíšeme v tomto prípade 12. Výtraty. Výtraty v tomto prípade máme tu na uvedené, s tým, že teraz si ich dopíšeme. Výtraty z vína, tie sa počítajú vždy tak automaticky, že koľko sa stratí v potrubí, v tomto prípade je to 0,5%. Čiže 0,5% vlastne sa vždy štandardne spočíta z toho, koľko výrobkov sa naplní, čiže 49 litrov, ak to bolo to 0,5%, tak je to štandardne dané, nepíše sa tam niečo reálne, to by sa muselo merať nejakým prietokomerom, ale ťažko to smerať. Proste sa štandardne dáva 0,5% a hotovo. Výtraty etikety 10 kusov. Zátky máme výtraty 14. Záklopky máme výtraty 25. Fľaše máme výtraty 14. S tým, že by bolo dobré písať sem. Toto sú fľaše na fľaškovni a toto fľaše na nakladači. Oni sa potom následne do výtrat sčítajú dokopy, ale bolo by dobre ich písať zvlášť, aby sme mali prehľad. Kartóny 17, medaile neboli žiadne. Prehľad z toho dôvodu, že ono sa to následne dáva do skladu MTZ. To ukážeme neskôr. A zlievky boli 40. Keď to takto uložíme, tak sa nám následne prepočíta percento výtrat daného materiálu. Čiže toto tiež odpadá, nemusí sa to prepočítavať ručne. Čiže z celkovej výroby. Položka zamestnanci. Keď sa preklikneme do položky zamestnanci, tak si môžeme pridávať každého zamestnanca jednotlivo, ale rýchlejšia voľba je pridať predpripravený zoznam a následne už len upravujem jednotlivé pozície. Čiže v tomto prípade to bol
Kováč, Partl, Jalkovciová, čiže Kováč, Partl, Jalkovciová, etiketovač Pekár, Králik, Borčinová, takže Pekár, Králik a majsterka bola Borčinová. S tým ale ešte, že v tomto prípade je na nakladač písaná aj Balážová. Čiže tu dáme, že Balážovú. Nakladač pridať a táto položka nie je vyplnená, takže tu vymažeme. Pokiaľ by sme tu nemali nejakého zamestnanca, tak musíme ísť len sem do výkazy, zamestnanci a tu na dole si pridať zamestnanca, ktorého chcem. Čiže podľa vzoru, že priezvisko, meno, oddelenie. Oddelenie si vyberáme z drop-down menu. Dobre. V tomto prípade, keďže som odtiaľ úplne vyšiel, stratil som daný výkaz. Čiže si ho musím nájsť. Ja si kliknem na zoznam výkazov a je to ten posledný, ktorý sme vyplňali, čiže v tomto prípade Chardonnay. Čiže tu je preddefinované, že mesiac aktuálny sa vždy zobrazí. Po prípade si môžeme upraviť inak, ale k tomu ešte prídeme neskôr. Čiže prejdeme späť k danému výkazu. Tu máme vyplnené už mená daných osôb a pokračujeme ďalej vyplnením výkazu. Čiže keď si znova otvorím papierový výkaz, tu sme mali tých zamestnancov. A teraz ideme na tieto hodnoty v rohu výkazu. To sú teraz tieto hodnoty. Výtraty máme hotové, aj toto máme hotové. Čiže ideme na toto vlastne máme tiež hotové. Vyplňame tieto zadné hodnoty vo výkaze. Tak, to je zadná strana výkazu, čiže postupne si ich budeme prechádzať. Čiže sme tu. Takže pivnica OBJ PLN v litroch. Čiže 10 000, to znamená, že koľko bol objemu v nádrži vína z pivnice. To bolo 10 100. Z pivnica namerala síru 37. Dobre. Filter, čiže o 11:00 a bol použitý 0,45 mikronový filter. Tu nám bolo 0, vstup aj výstup bol 0, takže tam nepíšeme nič. Môžeme si uložiť tie hodnoty. Nemusíme, môžeme pokračovať ďalej vo vyplňaní, ale v tomto prípade už nemáme čo, pretože prechádzame do týchto jednotlivých kolónok. Tlak pod korkom. Keby sme chceli vyplniť tlak pod korkom, tak v tomto prípade je tu písané na výkaze, keď si ho pozrieme. Tlak pod korkom, samé nuly, 0, 0, 0, 0. Takže napíšeme tlak pod korkom 0. 0 a 0. Späť. A už vidíme, že tu nám máme hodnoty tlak pod korkom 0, 0, 0. To je také minimalistické zobrazenie, aby to veľmi nezavadzalo. Dobre, sila šróbu. A sila v šróbu v tomto prípade vlastne nebolo, lebo je to zátka. Takže pokračujeme ďalej. Čiže čo ďalej?
tieto kontroly, to sú také všeobecné kontroly, ktoré sa niekedy robia. Čiže tlak výplachu fľaš, to bolo o 11. To sú hlavne také, čo požadujú od nás tie reťazce pri auditoch a odtedy sa to robí. 2,4 a potom tu máme, a to je všetko. Kontrola cipky v tomto prípade nebola, hygiena zamestnancov nebola a kontrola ložíc nebola, takže iba túto hodnotu napíšeme. A už sa nám zobrazila tu. Dobre. Poďme k ďalšej časti a to je dosledovateľnosť. Toto je jedna z tých dôležitejších častí v prípade, keď robíme dosledovateľnosť, pretože začneme etiketami. Pretože následne, a to si ukážeme neskôr, si budeme vedieť dané vína podľa šarše, ktoré sme tam použili, šarše materiálov, dohľadať, čo momentálne možné nie je. Jedine tak, že by sme si pozreli každý výkaz a hľadali tam to konkrétne číslo, čo nie je možné prekontrolovať všetky výkazy, respektíve je to možné, ale veľmi pracné. Takže 31.10.24. To si môžeme rovno skopírovať a to je predná etiketa. Pridať. To isté zadná etiketa. Tu by malo byť predmetom diskusie tiež, ako dané šarže zapisovať, pretože keď ich budeme ich hľadať pod nejakým číslom. Takže či to zapisovať presne takto, alebo nejak inak, musíme sa na tom dohodnúť. Tiež je tu uvedené, kto danú šaržu pridal a môžeme ju vymazať alebo upraviť, kebyže chceme. Hej, keby sme sa pomýlili. Dobre, etikety by sme tým pádom mali, to bol len jeden kotúč predných a zadných etikiet. Uzáver v tomto prípade nie je, ale šrobovací, ale je to zátka. Čiže uzáver ako taký môže byť šrobovací, takže v tomto prípade vyberieme korok, čo si môžeme pozrieť aj tu tu je napríklad delta, čiže je to zátka. Môžeme sa dohodnúť aj takým spôsobom, že by sme tam daný variant prednastavili, ale tiež je to vec dohody. Ale mohlo by sa tu hneď generovať, že to je teda korok už daného výkazu. Šarža bola v tomto prípade a pri týchto korkoch je to také rôznorodé, že tam tiež by mala byť nejaká dohoda, ako to robiť. Čiže v tomto prípade je to 40, lebo sú tam rôzne tie sériové čísla, či už od Čechov alebo od nejakých iných dodávateľov. BLS 2410 24 pridať. A ešte jeden 46 24 BLS 14 11 24, aby sme boli v tom jednotní, keď sa to bude vyhľadávať. Kartón. Dobre, čiže v tomto prípade boli len 2 krabice korkov. Ideme na kartón. Tu si doplníme šaržu. Je tam jedna prednastavená a to je 00 385 385 841 841 22 00 1/22 0 3 1 2 2 4. S tým, že toto úvodné číslo, to sa za každým pravdepodobne opakuje. Toto je tiež vec na diskusiu. Čiže pridáme ďalšie, tu si ten skopírovaný predformát dám, to je všade asi rovnaký a dáme 19/22 0 3 1 2 2 4 a ešte do tretice 20/22 0 3
1, 2, 2, 4 pridať. Dobre, tým by sme mali aj kartóny. Ideme na záklopky. Záklopky to bola len jedna krabica, čiže to je 30, 05, 24 a je to, pätky sa používajú na Tesco, v tomto prípade to bola, keď si pozrieme, hovorím tiež, môžeme sa dohodnúť, že by to bolo prednastavené. Čiže keď sa naspäť preklikám, je to čierno-oranžová záklopka na NOR, to je myslím zavalovacia hliníková. Ono to v tých údajoch o záklopke evidované je. Len zatiaľ som to teda riešil takto, že si to za každým vieme vybrať, ale môžeme sa dohodnúť, že by to bolo prednastavené. Zase to môže byť vec diskusie. Dobre, už máme nastavené aj záklopky a ideme na fľaše. Čiže tých fliaž tam býva vždy viacej, v tomto prípade ono je tam vždy na začiatku nejaké preddefinované číslo, ktoré budeme len si kopírovať. V tomto prípade je to 6, 8, 5, 9, 2, 1, 5, 2, 1, 5 a to je štvorka. A potom pozerám, že každé ďalšie číslo, keď si to pozrieme tu, toto je to preddefinované, ktoré by malo byť tu na pred všetkými, to píšu len raz väčšinu do výkazu, ale tu pozerám, že sa opakuje aj toto číslo, aj tieto nuly, takže ich tam v pohode môžem dopísať a potom ich budem len kopírovať, aby som to rýchlo nahodil. Takže ďalej 2, 3, 4, 7, 2, 3, 4, 7, 0, 0, tak to si skopírujem a už budem len písať posledné štvorčíslie 7, 1, 2, 8, 7, 1, 2, 8, pridať. 7, 0, 7, 4, 7, 0, 7, 4. Tri, 6, 2, 3, 6, 2. 3, 6, 7, 0, 3, 6, 7, 0. 7, 2, 6, 5, 7, 2, 6, 5. 7, 1, 4, 2, 7, 1, 4, 2. 6, 7, 4, 9, 6, 7, 4, 9. 70, 67, 70, 67. A ešte posledný, to je 7, 2, 8, 3. 7, 2, 8, 3. Dobre. Tým pádom máme už pridané aj fľaše. S tým, že ono je to tak spravené, že tu sa zobrazí v tom celkom výkaze maximálne 10 položiek, následne už je tam možnosť pozrieť viac. Som to limitoval, aby to zbytočne ten výkaz nepredĺžovalo. Ale vo vyhľadávaní si to nájsť potom vieme. No, to by sme mali teda skoro uzavreté. Ideme na meranie hladiny. Toto odporúčam, že by mala na starosti žena od plničky, to sa dá ľahko aj na mobile doplniť, čiže je tam takéto rozhranie, čas je predvyplnený, v tomto prípade ho budeme ale upravovať. Čiže bola to číslo ihla 9, teplota bola 13,2 a čas bol 10:30. Hladinu máme predznačenú, že je v poriadku, inak by sme si mohli označiť tu že bude minus 5 alebo plus 5 ml, ale v tomto prípade je v poriadku pridať. A keď to už máme, môžeme sa pozrieť na ten výkaz. Čiže tu máme plnenie hladiny, momentálne to bolo riešené takto. Čiže ešte doplníme 4 hladiny. Číslo ihly 14, teplota 13,2 a čas 11:00. Pridať. Číslo ihly 5, teplota 13,2 a čas 12:00. Číslo ihly 16, teplota 13,2 a čas 13:00. Číslo ihly 8, teplota 13,1 a čas 13:50.
Dobre, tu už máme všetky hodnoty teda zapísané s tým, že tieto hodnoty vieme nájsť aj tu na. No a teraz tu máme takúto špecialitku. Na danom výkaze je cukor plnička zodpovedný vedúci výroby. Čiže tu keď sa pozrieme vyššie, cukor bol 9,2 a celkové kyseliny 6,39. Čiže v tomto prípade je tam problém s daným cukrom a preto napísali do výkazu, do poznámky, že zodpovednosť za to je zodpovedný vedúci pivnice. A to už musíme dať tu cez disketu uložiť. Čiže v tomto prípade už máme celý výkaz vyplnený. Poďme sa pozrieť do ďalšieho rozhrania, ale budeme s ním ešte pracovať. Čiže potom neskôr tu bude možnosť aj tlače, ale momentálne to ešte nie je dopracované, takže keď sa zhodneme na tomto výkaze, na jeho forme, dopracujem aj možnosť tlačenej verzie, pretože to by to bolo inak zbytočne robota navyše a za každým by sa to prerábalo. Keď si pozrieme teraz výkaz, tak pozrieme si napríklad zoznam výkazov. Tu máme zoznam výkazov, ktorý je automaticky zobrazený za posledný mesiac. Pokiaľ by tu niekedy sa stáva, že prvý raz, keď si to otvárate, tak tu nie je nič, treba dať iba obnoviť filter a on je to v poriadku. Defaultné nastavenie filtra, východiskové nastavenie je posledný mesiac, čiže od 1.1. do dneška 15.1. A s tým sa zobrazí všetko. Náš výkaz Chardonnay Noir je tu na konci. Prejdime si tento zoznam. Čiže je tu dátum vytvorenia, to znamená, že kedy bol vytvorený daný výkaz normálne v reálnom čase. Čiže Chardonnay sme vytvárali dnes, to je 15.1., čiže dnes. Tu je IDčko, to je také skôr poradové číslo, ktoré veľmi nemusíte riešiť, ale niekedy sa to hodí. Dátum plnenia, to je, že toto je asi najviac zaujíma ľudí, že keď hľadajú nejaký výkaz, pre ktorý deň to bolo robené. Potom tu máme dávku, radu, odrodu, oblasť, ročník, EAN kartónu, EAN fľaše. Máme tu sériu, to je štvorčíslo, ktoré je uvedené na kartóne, a vyrobené množstvo. Pokiaľ by bolo vyrobené množstvo 0, tak sme ho zabudli zadať. Vieme si, teraz v tomto zozname si môžeme pozrieť, ako filtrovať dané výkazy. Napríklad, keď chceme nájsť trebárs šaržu fľaše. Čiže ja si pozriem nejakú šaržu fľaše. Tu sme napríklad zadávali 6, 8, 5, 9, 2, 1, 5, 4, 2, 3, 4, 7, bla bla bla. Takže napíšem toto číslo a dáme filtrovať. Čiže šarža fľaše bola 6, 8, 5, 9, 6, 8, 5, 9, 2, 1, 5, 4, 2, 1, 5, 4, 2, 3, 4, 7, 2, 3, 4, 7, 0, 0, 7, 1, 2, 8. A dám teraz, v tomto prípade tu nakliknem na filter a našlo mi konkrétne víno, kde sa daná šarža tejto fľaše použila. Čiže pokiaľ by nám volal niekto z vetropaku, že táto séria mala problém a uvoľňuje nejakú látku do produktu, že musíme stiahnuť všetky produkty, kde boli použité dané fľaše s danou sériou. Čiže my si to sem iba takto zadáme a už vieme, v akých výrobkoch sme to použili. Pokiaľ by sme to robili dnes, tak by sme museli každý výkaz prejsť ručne nejaké obdobie, až by sme našli danú sériu. Čiže bolo pracné a zdĺhavé. Zároveň nám toto potvrdzuje, že sme schopní dosledovateľnosti
na úrovni materiálov. Ja dám teraz obnoviť filter a teraz tu máme stav výkazu, že vyriešené alebo v procese. Som sa pomýlil takto. V procese sú viac menej všetky vyriešené tu nie sú. Možno, to som z toho nechcel ísť, možno keby si dáme väčšie rozhranie, 11, 2, 0, 24, tak už nám našlo, že toto víno frizante biele je už vyriešené. Čo to znamená? Potom samozrejme tu funguje aj tá ďalšia filtrácia, ale to je viac menej, myslím si, že jasné, keď si dáme, neviem, odrodu, treba to Chardonnay spomínané, tak nám nájde Chardonnay. Ale čo znamená táto časť vyriešené a v procese? Ja keď si dám znova ten výkaz, ktorý sme teraz robili, to je Chardonnay, tak tu máme takúto ikonku. Do tejto chvíle je možné daný výkaz upravovať. Ale príde proste doba, keď už je to všetko vyriešené a treba ho uzavrieť. Ja ten výkaz idem uzavrieť. Ale keď ho chcem uzavrieť, to znamená, že ho prevedieme do nejakého skladu. Sklady si môžeme vytvoriť, aké chceme. Momentálne je tu SHV a trebárs archív, že sme ho nepreviedli do skladu SHV, ale je ešte tu len nejaký polovýrobok alebo niečo aj v archíve. Takže ja ho prevediem do skladu SHV v tomto prípade. Tu si vieme skontrolovať, čo to je. Je to výrob, odkiaľ to pochádza. Čiže v tomto prípade to pochádza z výroby, výkaz, lebo to ide priamo majster výroby z flaškovne prevádzať. Pokiaľ by to bolo z nejakého iného skladu, zo skladu do skladu, tak by to bolo vedené z daného skladu do skladu. Odroda Chardonnay, rada Chateau Noir. Toto je kontrola, koľko paliet, kartónov a fliaš. Dátum, dávka, séria, množstvo 13026. Prevedieme. Tak, v tomto momente je výkaz uzavretý a nie je možné ho už upravovať. Čiže ja keby teraz napríklad tu zmením alkohol a dám uložiť, tak výkaz bol uzavretý. Čiže už ho nemôžem upravovať. Čo sa teraz stalo? Ja keď si pozriem toto menu, tak tu vidím sklady. A v tomto sklade SHV, keď si na ňo kliknem, momentálne tu vidím v danom období, že teda bolo toto Chardonnay prijaté na daný sklad. Teda je to prevedené na daný sklad. Môžeme si sa samozrejme vyfiltrovať aj väčší rozptyl, ale na teraz nám toto stačí. Čo musí urobiť v tomto prípade vedúci skladu? Čiže toto je ako, predstavte si, príjemku, výdajku, prevodku. V tomto prípade je to vybavené a daný skladník, dané víno príjme prijať do skladu. A už je to prijaté do skladu a v tomto momente nie je možné tento proces zvrátiť aspoň bežným spôsobom. Čiže on už má momentálne na stave dané víno a tu sa zmenilo množstvo kusov skladu. Zároveň MTZ, v tomto prípade sa to zobrazuje aj MTZ a zobrazuje sa mu čo. Čiže toto je pre ľudí z MTZ, aby si vedeli prijať materiál alebo odsúhlasiť materiál, ktorý vydali a naspäť prijali. Čiže oni tu majú napísané, že použilo sa v daný deň sa použilo. To, keby sa plnilo v daný deň viacej, tak by tu mali toho viacej, ale on tu má napísané koľko fľašov, koľko uzáverov, záklopie, kartónov, etiket. Tu vidí, že čaká sa. On si môže pozrieť po kliknutí na výkaz, zobraziť daný výkaz. Takto, že vidíte daný výkaz, ale my ideme späť. Tu je čaká sa. Čiže čo čaká? On to potrebuje uzavrieť. Čiže on príjme tie materiály, aby vedel, že ktoré výroby už má uzavreté. Čiže čaká sa, môžeme si kliknúť na čaká sa a tu vidí, že
tu má túto odrodu, tieto fľaše, tieto materiály a prijať do MTZ. A tým pádom je to vybavené, je to prijaté, toto má už uzavreté. Čiže toto je zase príjemka, výdajka, prevodka do skladu MTZ. Samozrejme, tieto veci budeme postupne vylepšovať, zatiaľ je to v takejto forme. No, zoberme si teraz v tomto zozname výkazov ďalšie víno, napríklad tento Miller Thurgau. Prevedieme ho ale v tomto prípade do archívu. Keď sa pozrieme momentálne do skladov, tak tu nám v archíve figuruje víno. Môžeme ho tam prijať. Prijať do skladu. Tým pádom je to už uzavreté, s výkazom sa nemôže už nič robiť. Ale zároveň ho môžeme previesť zo skladu do skladu. Do skladu SHV. Previesť. Tým pádom tu už nie je, ale je tu Miller Thurgau v sklade SHV. Avšak tento údaj, že sa to previedlo z archívu do skladu SHV, vlastne tá cesta je zaznamenávaná na pozadí. Čiže to máme uložené, aby sme vedeli v prípade kto, kedy a kam dané veci previedol. Dobre, v tomto prípade by sme toto viac menej mali spracované. Teraz, keď sa pozrieme znova do výkazu, tak tu máme, prešli sme si zoznam výkazov, tu sme pred chvíľou ukazovali. Prešli sme si pridajanie zamestnancov a ešte tu máme prehľad. No, teraz sa nachádzame v rozhraní prehľad. Čo by malo byť také rozhranie toho, že taký prehľad toho, ako daná výroba prebiehala. Je to vlastne náhrada denného a mesačného výkazu, ktorý sa v tomto prípade už nemusí robiť, pretože to všetko nájdu tu. Čiže v prvom rade, tak pokiaľ chcú napríklad deň, tak si stačí kliknúť na konkrétny deň a dať filter. Takto musím deň plnenia, tak deň plnenia, preto Chardonnay bol 10.1. Tak. Čiže v tomto prípade je to kvázi denný výkaz. Hej, lebo sme si vybrali konkrétny deň. Ale preddefinovaný dátum je posledný mesiac. Ja mám momentálne nahodené výkazy za 4 dní. Prvé, čo je tu si môžeme vtímnúť prehľad za dátumy výroby. Čiže tu máme jednotlivé dni. Tu máme v daný deň 10.1. 13.050 fliaš. Je to preto 13.050, lebo je tam to Chardonnay a ešte pár kusov prezidenta. Plnenie prebiehalo dokopy. Chardonnay trvalo od 10.30 do 14.15 a plus ešte ten prezident. Čiže plnenie spolu. Tieto prestoje, to sa píše niekedy po plnení, čiže otázka je, kam to zaradíme. Kam zaradíme dané prestoje. Lebo momentálne sú tie prestoje aj po výkazov, ale my ich rátame v rámci daného vína, čiže toto je tiež na diskusiu. Počet ľudí, koľko tam robili, to je počet ľudí, ktorí sa píše daný deň na výkaz, ale tiež tam robia aj iné práce. Čiže toto je tiež na diskusiu, aby sme sa dohodli, či tam písať reálny počet ľudí, ktorí sa podielal len na danom víne, alebo tam zaradíme aj iné práce. Človekohodiny, to je dokopy, ktorí daný deň robili, výkon za hodinu s prestávkami a bez prestávok. Čiže s prestojmi, nie prestávkami, ale prestojmi. A výkon za hodinu zamestnanec s prestojmi a bez prestojov. Čiže je to taký štatistický údaj, ktorý v niektorých prípadoch nám nie veľmi dobre dá hodnotu, pretože tie údaje, ktoré tam nahadzujeme, tam by sme sa mali dohodnúť tak, aby to bolo presné. To znamená, že keď sa plní Chardonnay, napíšem tam len
počet ľudí, ktorí sa podieľajú na danej linke a niektorí robia aj iné práce. V tomto prípade je to za deň, čiže tam sú aj ľudia, ktorí robili na prezidentovi a iné práce. Čiže toto je, hovorím, vec dohody. No a tu vidíme, že celková výroba podľa dátumu, čiže daný deň sa vyrobilo 7.1. toľkoto, 8.1. čiže 50 982 a tu na 10.1. mám zatiaľ len Chardonnay a prezident, takže len 13 050. Ale môžeme si to trošku okoreniť a dáme tam od trebárs hodnoty od 11. A už máme tých údajov hneď oveľa viac. Hej? Obnovíme ten filter späť iba na tých pár dní, aby nás to nemýlilo. A pozrime si prehľady za rady vín. Čiže tu máme základná rada 75, tu sa naplnilo dané množstvo, zase sú to tie isté údaje, avšak nie je to stiahované na dátum, ale na danú radu. Tu si môžeme pozrieť za jednotlivé dni, teda za jednotlivé rady, čoho sme najviac naplnili. Čiže keď my tu máme zadaný nejaký rozptyl, čiže za mesiac január sme, aspoň čo sú nahodené výkazy v produktoch, zatiaľ vyrobili toľkoto sedmičiek, toľkoto litroviek, toľkoto šatónor, stolové vína a tak ďalej a tak ďalej. Potom tu máme prehľady za hlavnú plničku, dátum výkazu, rada, odroda, dávka, čiže tieto údaje a tu aj koľko bolo výtrat. Priemerný výkon plničky, čas plnenia, všetky údaje sa dajú postupne meniť a doplňať. Čiže za daný interval, čiže tento mesiac január, bolo plnené na hlavnej plničke tieto vína a boli uvádané tieto prestoje a za tlakovú plničku bol plnený len jeden výrobok, to je prezident a tieto prestoje tam boli udané. Ale keď si napríklad zmením zase, dajme to na 12, 4, dáme filtrovať, tak už tu máme oveľa viac údajov. Ale napríklad, že povedzme si, že by som to chcel len pre tlakovú plničku. A v tomto prípade už mám tu na tieto vrchné za dátum len za tlakovú plničku a tu na, jak sú tie výrobky, sú len šumivé vína. Tu už mám hlavnú plničku, toto sa nemení, tam sa len ten interval upravil a tu sú šumivé vína, ktoré boli plnené. Čiže toto menu mení teda tieto hodnoty, to je prehľad za dátumy a prehľad za rady. Zase dáme obnoviť filter. Takže toto by bolo zhruba k výkazom.